doktorka Martina Karasová z kliniky malých zvierat Univerzitnej veterinárnej nemocnice u Volovy Košice. Bráni profesorku Renatu Pancovú, ktorá je dekankou Filozofickej fakulty UVŠ, doktorku Moniku Švecovú z Ústavu lekárskej a klinickej biochemie, docentka Katarína Štrofeková z katedry biofyziky z Prírodovedeckej fakulty. Čomu sa venujete vo svojom výskume? Bolo by super, keby ste to vedeli nejako tak zjednodušiť, nejako tak laicky povedať, pretože sme tu z rôznych katedier, z rôznych fakult, tak aby sme to proste všetci chápali, aby sme vedeli, že o čo ide. Ja som teda z kliniky malých zvierat, čiže aby som to tak nejako skrátila, som hlavne klinickým lekárom, aj vyučujem, ale súčasne sa venujem aj vede, tak to teda u nás funguje na tých klinických predmetoch. Čiže môj výskum je prevažne klinický, pretože to sa mi na tom aj páči, že všetko, čo vlastne dokážem skúmať, dokážem potom aj využiť v praxi. Na našej klinike sa liečia psi a mačky, toto sú primárne teda zvieratá, ktorým sa ja venujem. A môj výskum je teda klinický, čo znamená, že hľadali sme terapiu na jedno ochorenie, ktoré bolo nevyliečiteľné, bola to babezióza, exotická babezióza, ktorá predtým ešte u nás nebola. Bola to tak trošku aj moja osobná výzva, pretože som zistila, že môj pes vlastne je chorý na toto ochorenie a stalo sa to aj takým môjim osobným cieľom, nielen môjim PhD cieľom, keď to tak mám nazvať. A asi to skrátim, vďaka tomu sa vlastne tej vede venujem tak naplno, až vtedy ma to tak nakoplo, dovtedy som k tej vede nemala nejaký veľký vzťah, ale toto bolo také primárne, čo bolo pre mňa vlastne takým spúšťačom, že tá veda ma začala baviť. Okrem toho sa venujem aj gastroenterológii, takže pracujeme aj na fekálnej transplantácii momentálne, na to máme jeden projekt. Takisto máme v spolupráci s Lekárskou fakultou projekt, kde sa venujeme transplantácii obličiek u ľudí teda. Je to len na animálnom modeli, snažíme sa tam upraviť nejaké prostredie, keďže tí pacienti sa často dostávajú alebo darcovia do kontaktu s nozokomiálnymi infekciami, ktoré sú v nemocniciach, takže snažíme sa toto odstrániť. A potom sú to ďalšie projekty, na ktorých spolupracujem a to sa väčšinou týka klinickej parazitológie, takže mám to taký širší rozsah toho. Ako odznamenal som z Filozofickej fakulty, mojou materskou katedrou je katedra anglistiky a amerikanistiky a mojou špecializáciou je oblasť jazykovedy, čiže takto všeobecnosti štúdia jazyka, a to nie len na úrovni jazyka ako systému, ale z ktorého vyplývajúce teoretické poznatky. Myslím si, že keď máme, to sa zdá na prvý pohľad, že nemáme toho veľa spoločného, ale máme, pretože všetkých nás zaujíma identifikácia istého problému a hľadanie vysvetlenia problému. A to vysvetlenie v oblasti fyziky sa potom premietne do nejakých zákonov napríklad. A u nás sú takisto, u nás sa takisto nájdú isté pravidlá. Avšak sami to dobre viete, pretože ste z vás, jestli každý z vás má skúsenosť s učením sa cudzieho jazyka, ale aj s poznávaním vlastného, viete, že na každé pravidlo pripadá vysoký počet výnimiek. A práve všetky tieto výnimky je potrebné nejakým spôsobom zahradzovať, nájsť ich vysvetlenie a nájsť im miesto v jazyku ako v systéme. A vždy som inklinovala k morfológii, k slovotvorbe, čiže to má potom praktický presah na terminológiu, tam spolupracujú aj moje kolegyne a kolegovia, ako vznikajú nové termíny, akým spôsobom sa utvárajú, a ako sú motivované, aký je presah medzi, aké je vzájomné pôsobenie medzi prebehom slov, čo je takisto téma, ktorá sa nás dotýka všetkých, a či je možné vôbec a kedy identifikovať moment, kedy sa z toho preberania stane pravidlo, podľa ktorého je možné otvárať ďalšie nové slova v jazyku a my sme potom všetci tých používateľia. A okrem tejto teoretickej roviny som mala možnosť participovať aj na projektoch v spolupráci s Lekárskou fakultou, a to, kde sa venovali deťom s poruchami sluchu a prispievali sme teda lingvistickou časťou, participovali sme aj na maticových testoch, kde sme vytvárali sústavný systém vied, ktoré slúžili potom ako diagnostický nástroj pri určovaní poruchách sluchu. Ja pracujem na Ústave lekárskej klinickej biochemie, ako môžete vidieť, len teraz som absolvovala PhD, čiže ja som čerstvý absolvent, čerstvá doktorka, preto možno nebudem mať
toľko čo rozprávať, čo všetko robím. Čiže tak by som zhrnula, na našom ústave pracujeme s nespočetne veľa klinickými pracoviskami, preto som bola zapojená do veľmi veľa projektov na viacerých ochoreniach, ale konkrétne na mojej PhD téme som sa venovala diagnostickým markerom, a to konkrétne pomocou fluorescenčného fingerprintingu. Ak vám to niečo hovorí, je to, venujeme sa biologickým materiálom, teda neinvazívnej diagnostike alebo minimálnej invazívnej diagnostike. Odoberáme krvné sérum a moč. Konkrétne sme sa sústredili na onkologických pacientov alebo benigných pacientov pri endometriálnom karcinome a kolorektálnom karcinome. A snažíme sa diagnostikovať, teda screeningovať týchto pacientov ešte predtým, ako sa dostanú do nemocnice. Ja sa venujem implementácii strojového učenia a umelej inteligencie, teda programujem, ako tie fluorescenčné fingerprinty sú analyzované a vďaka tomu vlastne vieme vytvoriť predikčný model, či ten daný pacient by mal ísť na ďalšie invazívnejšie vyšetrenia, nakoľko tá diagnostika na Slovensku je horšia a horšia a tí pacienti sa dostávajú veľmi neskoro do nemocnice, tak sa snažíme zachytávať tieto ochorenia vo skoršom štádiu. A čo sa týka pedagogiky, čo sú teda tie fluorescenčné fingerprinty? Fluorescenčné fingerprinty, fluorofory sú látky, aromatické látky, ktoré svietia. Máme pritom ich viacero v našom organizme. Bavíme sa napríklad tryptofán, to asi hovorí každému niečo. Tryptofán tiež svieti. Aromatické aminokyseliny nám svietia. Keď má niekto viacej aminokyselín napríklad v moči, my to vieme pozorovať pomocou tohto fluorescenčného fingerprintu, ale vieme to aj porovnávať ako celý obrázok, doslova ako otlačok prsta, len otlačok prsta nejakej biologickej tekutiny, napríklad moču konkrétne. Čiže z moču vieme povedať, čo približne tomu pacientovi je, alebo či by mal ísť na ďalšie vyšetrenia, ktoré sú invazívne, drahé, náročné pre toho pacienta. A ešte si spomenuli, že skúmate dva typy pacientov, a tí druhí boli benigní. To sú akí benigní? To sú také, ktorým sa ešte nezvrhol do nádorového ochorenia. To znamená, že napríklad my sme sa venovali endometriálnemu karcinomu, kde tí pacientky, naše pacientky boli tie, ktoré mali potvrdený endometriálny karcinom, potom sme mali benigné pacientky napríklad s endometriózou, a potom sme mali zdravé pacientky. Biologický skupín sme porovnávali teda všetkými. Ďakujem. Aby sme rozumeli. A potom veľká časť mojej práce sa venuje výučbe medikov. A to hlavne v lekárskej biochemii a v lekárskej chemii a potom ešte chemii dentálnych materiálov a tak ďalej. To je už bližšie. Moje zamerania, čím sa zaoberám, ako pracovala som počas mojej kariéry na viacerých výskumných smeroch. Najprv som začínala keď som začínala vôbec s biofyzikou, tak som pracovala na vápnikových ionových kanáloch. To sú proteíny, ktoré sú v každej vašej bunke a v podstate určujú, či tá vaša bunka bude správne fungovať a či bude žiť alebo nebude žiť. Hlavne je to dôležité pri kardiovaskulárnych systémoch, kde to vlastne kontroluje kontrakciu a spúšťanie signálov v nervovej systéme. Takže to bola také moje prvé zameranie a potom, keď som s tým pracovala jednak na začiatku svojej kariéry, potom som bola v Spojených štátoch, kde som sa hlavne venovala týmto veciam a po návrate na Slovensko som sa zmenila v podstate zameranie a momentálne sa zaoberáme výskumom, ktorý kontroluje alebo ktorý reguluje to, či bunka bude alebo nebude žiť, čiže regulácii bunkovej smrti. A tieto regulačné mechanizmy sa dajú využiť dvomi spôsobmi, respektíve my ich využívame dvomi spôsobmi. Buď pri rakovinových bunkách to chcete vyvolať, spustiť čo najintenzívnejšie, aby vám tie rakovinové bunky zomreli a pacient žil. Alebo pri neurodegeneratívnych ochoreniach naopak sa snažíte tie bunky zachraňovať. Takže to je tak, akože veľmi stručne momentálne sú to moje projekty, v ktorých pracujem a najnovšie teda robíme na Parkinsonovej chorobe, kde sú viaceré aspekty, ale v princípe sa snažíme zistiť, ako by sme mohli opraviť
odumierajúce nervové bunky. Keďže je to dosť komplikovaná choroba s viacerými spúšťačmi a nemáte tam len jeden aspekt, ktorý by ste mohli sledovať, tak je to dosť komplikované, takže sa snažíme ísť z viacerých strán a v podstate robiť nejakú alternatívnu neinvazívnu terapiu, aby sme ten neurodegeneratívny proces zastavili, prípadne kompletne zvrátili. Poďme k takým praktickejším. Vedeli by ste nám opísať váš bežný pracovný deň? Bežný pracovný deň, keďže moja práca pozostáva z výuky, takisto z tej klinickej činnosti na ambulancii, tak tam máme rozpísané služby, čiže sa striedame, výuku takisto si striedame, máme dosť veľa predmetov už teraz. No a k tomu ešte samozrejme sklbiť to nejako s tou vedou, toto je dôležité, keďže množstvo z tých vedeckých úloh súvisí práve s pacientami, ktorých máme u nás na ambulancii, takže viem to nejako tak zladiť, že viem využiť tých pacientov v rámci toho výskumu. No a čiže telefón zvoní non-stop, lebo to je vlastne taký majiteľ volá, majiteľ psíka, ten potrebuje kontrolu a tak ďalej. Čiže s tým telefónom tiež je potrebné sa nejako naučiť žiť, to je považujem za také druhé úskalie tej práce. No a v podstate snažím sa ísť podľa nejakého plánu, ale môže do toho prísť milión vecí a ten plán sa vlastne naruší. Takže takto nejako vyzerá môj deň. Tak vy ste z kliniky malých zvierat. To sa ako meria, že od čoho platí, že malé zviera a čo je už veľké zviera? No tie malé zvieratá, ktoré vlastne pod nás padajú, to sú mačky psi, čiže môžu byť aj veľmi veľké. Môžu mať aj 70 kg niektoré tie psy. Áno, je to trošku nešťastne nazvané, keď sa to rozdielovalo, pretože máme aj kliniku exotických zvierat a vtáctva a voľne žijúcich zvierat, to je zase ďalšia klinika. U nás všetky zvieratka majú svoju vlastnú kliniku, pretože sa tam špecializujeme potom aj na ďalšie rôzne systémy. Takže myslím, že je to celkom fajn rozdelené, aby toho nebolo veľa. To je taká zaujímavá otázka, lebo tiež asi jediná rutina, ktorá sa opakuje každý týždeň, nie je výučba, ale zároveň je to taký pevný bod, na ktorý sa vždy teším, lebo toto je jediná pravidelnosť, ktorá v tomto režime nastáva. Rovnako ako kolegynka si robím taký svoj to-do list a kombinujem to samozrejme s diárom. A mňa to síce až tak nerozhodí, keď sa niečo zmení, lebo mám tých to-do listov niekoľko. A oni sú rozložené, ako buď súvisia s vedou a výskumom, alebo s administratívnymi činnosťami, alebo s vedou výskumom, ale s tou administratívnou časťou, ktorej sa nedá celkom vyhnúť. A snažím sa, plus, že som korektorka časopisu, čiže to je ďalšia taká vec. A teraz sa snažím všetky tie každý deň urobiť niečo z každého to-do listu, lebo tomu som sa nepohla nikam. No, to je niekedy veľmi náročné, hlavne keď začnú zvoniť telefóny a všetko sa začne posúvať, až sa posúva sa až do neskorých večerných hodín. Ale na druhej strane je to stále, všetko je otázka postoja. Mohla by som sa k tomu postaviť tak, že budem nervózna, keď ma niečo, keď dôjde k najmenšej zmene, ale viem sa k tomu postaviť aj tak, dobre, čo z toho viem odložiť na neskôr, čiže nastúpi tam ďalšie kritérium, to, čo horí a to, čo nehorí a čo môže počkať. Čiže človek sa naučí uplatňovať rôzne, mať takú kôpku kritérií, ktoré vie potom veľmi tvorivo uplatňovať podľa toho, čo práve vyvstane. Ale ľudia mi kladú otázku, a aj kolegovia zo zahraničných univerzít, ktorí vyjadrujú údiv, a ty stále učíš? A ja im stále odpovedám, ale ja by som sa nikdy tejto zložky nevzdala. No tak môj deň začína vždy kávou, to je niečo, čo som nepočula. A keď ju stihnem vypiť, tak začínam robiť väčšinou podľa toho, čo je pre mňa to vie skoro vždy. Samozrejme, že mám Google kalendár, ktorý mám zazdielaný s niektorými kolegami, čo sa týka laboratórií, pretože je nás tam viacero a potrebujeme vedieť, kto kedy ide kde. Samozrejme, prístroje jednotlivé sú posadené. A potom je to väčšinou, čo má aký deadline, to má prednosť. Bez ohľadu na to, čo chcem robiť, čo je urgentné, tak to má prednosť. Samozrejme, že do toho, keď tak mi píšu študenti každý deň nejaký mail ohľadom
tento týždeň máme započtový týždeň, takže viete si predstaviť, každý deň konzultácie, nevidela som tých ľudí celý semester, ale treba sa naučiť na započet. Ale podobne ako povedala pani profesorka, ja by som sa tiež učby nikdy nevzdala, mňa to vždy nakopne. Vždy, keď idem učiť, myslím si, že už nemám energiu a v momente, keď vidím tých študentov a nadchnú ma tým, že chcú vedieť a snažia sa, tak mám oveľa lepší deň. No a medzi tým všetkým musím chodiť do laboratória. A to si plánujem podľa toho, čo potrebujem spraviť. Asi. A medzi tým zase píšem články a tak ďalej. Čiže ono sa to snažím vždy sklbiť, ale tak ako povedali kolegyne, tak ani jeden deň nevyzerá rovnako. Ja primárne, ako nosnou mojou činnosťou je výskum. Aj učím, ale primárne robím plavákum, čo je v podstate moja taká oáza pokoja. Takže čo sa týka výskumu, väčšinou to plánujem nie že na deň, ale na celý týždeň, pretože experimenty, čo robíme, sú v podstate, môžu ísť aj 3-4 dní za sebou, takže potrebujeme si to poriadne naplánovať. Samozrejme, medzi to potrebujeme naplánovať výuku, no a okrem toho zase prídu nejaké schôdze, udalosti, ktoré sa hocikedy stanú, vypadne vám doktorát, vypadne vám študent, proste je to, musím zaskakovať za kolegu, takže je to, v podstate je to dosť také, ako musíte improvizovať tak, ale aby netrpela kvalita. Čo sa týka výskumu, ako tam si to viem naplánovať veľmi dobre, akorát tie vonkajšie okolnosti vám do toho vedia zasahovať, čiže tam potom treba vedieť improvizovať s tým, aby ste si ten experiment zachránili, aby ste neprišli o cenné chemikálie a tak ďalej. takže tam je to potrebné. Prípadne, keď nerobíte experimenty, ale píšete granty, články a tak ďalej, tak tam si treba vedieť proste vytvoriť čas, kde vás nikto nevyrušuje a môžete sa na to sústrediť. No a čo vás najviac baví na vašej práci? A čo vás naopak možno nebaví, keby ste si mali takto vybrať? Určite baví to, že nie je tá práca monotónna, pretože ja som si vyskúšala aj prácu ako veterinárny lekár aj na ambulancii, bolo to 2-krát v mojom živote, tam som bola najmä pol roka, na druhom možno rok, stále to bolo, nejak sa to krylo s mojím úväzkom na univerzite, ale keď už som si mala potom vybrať, tak som sa stále vrátila k tej univerzite. A to preto, lebo momentálne, neviem, či to je teraz, myslím, že sa to stále zhoršuje, aspoň čo ja pozorujem. Práca s ľuďmi je strašne náročná v akýchkoľvek službách. Čiže tá práca na ambulancii, ja nie som vyčerpaná zo zvierat, alebo z toho, že musím rozmýšľať, alebo sústrediť sa, ale ja som vyčerpaná práve z tých ľudí. Minule jedna pani mi zase zobrala, teda chcela zobrať môj fonendoskop a hovorí, že ona si teda sama popočúva svoju mačku, ale hovorím, že dobre, tak to je sranda, tak som jej dala fonendoskop a tá mačka už bola v budke a teda v tej prepravke a ona teda začala ju počúvať a mi hovorí, no ja tam nič nepočujem. A že no to asi preto, lebo počúvate jej zadok. A my tam máme aj študentov samozrejme na praxi, takže všetci už sa tak chychuňali. A potom zase mám tú vedeckú činnosť a tá je úplne že rôznorodá, tam je toho mix. A pre mňa je tá rôznorodosť na tej práci asi taká najzaujímavejšia. Ja by som rovnako začala rozmanitosťou, lebo rovnako ako je to náročné, rozmanitosť zladiť, tak rovnako to prináša benefity. A teraz je to trošku iné s pozíciou veganky, ale predtým som si naozaj naplno vychvávala to, že rozsah činnosti je veľký, ale ja si určím pri ich poradie, kedy sa chcem ktorým venovať. A vlastne trošku som to prispôsobila aj takej mojej povahe a tomu, kedy je to najvýhodnejšie pre
súvisia aj menej, súvisia v menšej miery. A toto je práve to, čo tá rozmanitosť každého dňa prináša. A na druhej strane je rovnako pocitujem, aké náročné kontaktovať s ľuďmi. Nemám síce takéto príbehy vtipné, ktoré by som vedela prezdieľať, ale je to naozaj nesmierne náročné a práve vtedy, keď sú náročné pracovné stretnutia, tak potom si vždy vyhradzujem čas na vedu výskum, lebo to je čas, kedy sa viem plne sústrediť, viem si upratať myšlienky, usporiadať sa a dokážem dosiahnuť taký stupeň sústredenia, že sa odosobním a zaputnem na to, čo sa predtým dialo. A keby som to nemala, toto prispieva k takej rovnováhe, k vyváženosti celého dňa. No a čo ma nebaví, je prebudnela administratíva. Ako celé roky počúvame, ako si budeme debyrokratizovať, avšak efekt toho nejakým výrazným spôsobom nepocitujem, niekedy práve naopak. Čiže toto je vec, ktorá ma naozaj nebaví. Nebaví ma bojovať s pravidlami, ktoré sú nezmyselné. Ako pravidlá sú užitočné, ak plnia svoj zmysel, ale ak ten zmysel tam uniká, tak vtedy je to náročné. Keď je to ešte o jednom takom pravidle, je to fajn. Ale ak je ich 100, ako vtedy je to problém. Aj 10 niekedy znepríjemný človekov život. No tak ja by som opäť opakovala to, čo kolegyne už povedali, a to je tá rozmanitosť a pestrosť toho, tej práce na univerzity. Tak akože, keď som povedala, že ani jeden deň nie je rovnaký, ja som práve že rada, že ani jeden deň nie je rovnaký. Ja si neviem predstaviť robotu za počítačom celý deň a dni v korporáte pod neónovými svetlami. Mňa by to extrémne nudilo, ja by som stratila samu seba podľa mňa a nevedela by som, čo so životom. Je pravda, že niekedy tá práca tým, že je taká rozmanitá, presahuje možno také tie štandardné pracovné časy. To je tá vec, čo možno niekedy mi vadí, ale to je všetko o tom, ako si ja manažujem ten čas a čomu ja dávam prioritu. Pretože potom si viem, že ja som sama sebe pánom. Samozrejme, že mám šéfku, ktorá povie, čo musím spraviť, ale ja si viem zmanažovať ostatné svoje aktivity. A práve to mňa baví najviac asi na tej práci. Čo ma nebaví je práve tá administratíva, to opravovanie všetkých tých testov, predsa len 200 testov, keď sa opravuje na našom ústave, trvá to. Aj to dozorovanie, ale niekedy ja si na dozore, keď tam 30 minút pozeráme na tých študentov, ja si tam oddychnem, ale najviac chodím oddychovať do laváku. A to je moje ihrisko, kde sa ja môžem vyhrať, oddychnúť si a prísť na novú myšlienky. Tak v princípe mňa najviac baví robiť výskum, hlavne keď mám nejaký nový problém a hľadám možné riešenia, možné varianty. Potom urobíte experiment a vidí vás úplne ináč, ak si myslíte, že to vyjde, takže tam zase musíte začať rozmýšľať, akože to je proste také, pre mňa také najmotivujúcejšie. V podstate je pravda, že niekedy máte experimenty, ktoré vám stále nevychádzajú a stále neviete, prečo to je, tak vtedy je to trošku také dramatické, ale vždycky sa dá nájsť nejaký spôsob. Mám veľmi rada, keď máme študentov, ktorí v podstate sa zaujímajú o to, čo ideme robiť, alebo čo robíme aj na cvikách, alebo na prednáškach a pýtajú sa. Nie len, že sedia a pozerajú na vás a vy neviete, či teda prešlo to k ním, neprešlo to k ním. Takže treba sa vždycky pýtať, lebo keď sa pýtate, aj sa veľa dozviete a pre nás je to dôležité, lebo v podstate máme iný uhol pohľadu. Človek, ktorý nie je až tak teda sfundovaný v probléme, sa môže opýtať otázku, ktorá vám by nenapadla, ale práve vás to privedie na to riešenie. Čiže je dôležité pre nás byť v kontakte so študentami aj z týchto dôvodov. Takže to ma veľmi baví. Čo ma nebaví je verejné obstarávanie, pretože musím povedať, že robiť vedu na Slovensku a nikde vonku sú dve diametrálne rozličné veci. V zahraničí, keď máte grant, dostanete kreditkartu, máte svoje peniaze, kúpite si online
priamo od výrobcov, čo potrebujete, koľko toho potrebujete, aké to je jedno, aké to je drahé, lebo vy ako zodpovedný riešiteľ na konci musíte vlastne zdôvodniť alebo ukázať, že ste ten projekt úspešne splnili a žiadna podmienka najlepšej ceny tam je na úlohu, pretože nemôžete robiť vedu s lacnými chemikáliami alebo s lacnými a nesprávnymi prístrojmi a tak ďalej. Hej. Prečo ste sa rozhodli vrátiť na Slovensku? No, tak ako predtým, než som vyšla do štátov, som bola aj v Nemecku, aj v Rakúsku na také krátkodobejšie pobyty. A v podstate do Spojených štátov som sa dostala na základe výskumu, ktorý sme robili tu, ako na tom ústave na Akadémii vied. V podstate Amerika je super, keď tam idete na tie 3-4 roky, vyžmykajú vás v podstate do poslednej molekuly, pretože v podstate tam je nejaká ten štandard je, že robíte tých 60-70 hodín týždenne, akože robíte od vidím do nevidím, soboty, nedele. V podstate to je štandard hlavne pre PhD študentov, akože tam sa nikto s vami nebaví, či máte voľný čas alebo čo, proste tam vám váš šéf povie, že toto treba spraviť a treba to spraviť do konca týždňa a hotovo. Takže v podstate tam sa naučíte robiť veľmi rýchlo, efektívne, ale aj to stojí. Čiže potrebujete si nájsť aj určité, preto hovorím, že je veľmi dôležité povedať nie, keď už sa blížite k tej hranici, že už proste to nejde ďalej. No a ako v princípe vrátila som sa takou kombináciou, pretože jednak ekonomická situácia vtedy v Spojených štátoch v 2008 v podstate všetko krachlo, takže univerzity prestali dávať veľa miesta. No a z osobných dôvodov, lebo ako moja mama bola tiež chorá, otec dostal sám, takže v podstate kombináciou okolností sme sa vrátili. No a v princípe, keď som prišla v 2009, tak to tu vyzeralo veľmi dobre, pretože vlastne Slovensko vstúpilo do EÚ, dostávali sme granty a tak ďalej. Takže tá nábehová krivka bola veľmi dobrá, až kým nás neskolila byrokracia. Takže ako v princípe, ako môžem povedať, že je fajn byť lokal patriot, ale na to, aby ste si vážili to, čo máte tu, je treba ísť von. Lebo potom si oveľa viacej uvedomíte a oceníte, čo je tu dobré, čo si treba vážiť a čo je potrebné nejakým spôsobom zmeniť na to, aby sme sa posunuli ďalej. Čo bolo také najdôležitejší bod pre váš kariérny rozvoj a možno kto vás najviac podporoval v priebehu? Tak asi som to už aj spomenula, že to boli v podstate tá terapia, ktorú som, tá úspešná terapia, ktorú som našla na to ochorenie. A najviac ma asi podporoval stále môj priateľ, sme spolu nejakých 8 rokov, v podstate aj s tými psami prišiel on ku mne, hej, to bol pôvodne jeho pes, ale keď doniesol ich 7, takže ja som mala ako veterinár len svojho jediného, hej, priniesol ďalších 7, takže sme sa rozrástli. No a boli to konkrétne pitbully a vlastne oni sú predisponované na to ochorenie, čiže tam začal vlastne ten môj výskum, začala som sa o to zaujímať, začali sme hľadať tých psychov. No a on ako absolútne nemedicínsky, nevzdelaný medicínsky človek, ktorý on vlastne riadi veľkú firmu zaoberajúcu sa bezpečnosťou, čiže absolútne nič nemá ani s vedou, ani s medicínou, tak začal so mnou riešiť ten výskum, lebo my sme tak ako komu to budem rozprávať, tak prídem domov a teda sme sa o tom bavili spolu, keďže sa ho to aj celkom dotýkalo, keďže má raz toto plemeno, športujeme s tými psami, ako on je hlavne ten taký kvázi chovateľ, psíčkar, tak sme to dosť často preberali spolu doma. A musím povedať, že
tie moje prvé pokusy o tú úspešnú terapiu boli také, že som preštudovala 200 článkov, hej, a som si čítala, aké boli štúdie s takými látkami a ne takými, ako to účinkovalo in vitro, in vivo a podobne. A hovorím si, že tak vieš čo, ako teraz mám už nepriestrelnú kombináciu, hej, toto keď nezaberie, tak už potom nič. No ono to nezabralo, hej. Po 8 týždňoch, ako sme vlastne robili kontroly, tak sa nestalo absolútne nič. No a už som bola taká zúfala z toho, že tak ako čo teda s tým teraz, hej, že tak som do toho vložila toľko energie, tak som tomu dôverovala. No a tak sme sedeli pri káve, tak v kuchyni pri stole a on hovorí, že počúvaj, a keby si to akože takto a toto s tým, a však keď to u ľudí, tak účinkuje, tak nebude to u psa, a však môžeš aj znížiť dávku. A tak sme tam proste debatovali na takej absolútne nevedeckej úrovni, a pololaické, lebo samozrejme už ja volám polodoktor, hej, keďže už sme dlho spolu a on už veľa vecí so mnou preberá, on už vie aj diagnózy niekedy stanovovať rýchlejšie, jak ja. Tak, no a predstavte si, že tá kombinácia potom ako fungovala. Čiže to bola tá naša kuchynská kombinácia, ktorú sme tam vymysleli. Nečítal teda 200 článkov, čo ma potom dosť aj vytačalo spätne, hej, že ako môže na to prísť človek, ktorý sa tomu nevenuje. Takže on ma vždy v tom podporuje. Ja som aj veľa sa nad tým zamýšľala, či nosiť, aj tam je otázka, už som si ju všimla, či si nosíme prácu domov, ale ja som to nechcela robiť, lenže jeho to zaujíma. Čiže my to rozoberáme kvôli tomu, že napríklad kolegyňa hovorí, že jej manžel ani nevie, ako sa volajú jej kolegyne, alebo že kde pomaly, v ktorej budove pracuje, áno. Ale môjho partnera to zaujíma, čiže nie je dôvod, aby sme to spolu nerozoberali, a tým, že mňa to veľmi baví, nehovorím, že každý deň prídem a mu teraz poviem, čo som robila, ale tým, že mňa to veľmi baví, tak veľakrát spolu preberáme aj tieto veci. A ešte, keď môžem povedať, hovoril, že dokým sa so mnou nedal dohromady, mal veľmi zdravé psy, ukážkové, odkedy je so mnou, stále im niečo je. Takže samozrejme riešime aj tieto choroby a no proste ťažký život veterinára. Naše zvieratá majú väčšinou raritné choroby a také, čo sú úplne, že liek musíte zháňať na druhom kontinente alebo proste niečo, čo je atypické. Ďakujem pekne. U vás, pani profesorka, nejaký taký najdôležitejší kariérny bod a možno kto vás tiež podporoval najviac? Neviem, či je možné určiť nejaký jeden bod, ale vlastne keď vznikla Filozofická fakulta a katedra a začala som byť zapojená reálne do takých prvých skutočne vedeckých nevzdelávacích projektov, tak toto bol taký spúšťací mechanizmus a práve vtedy bolo cestovanie preč strašne dôležité, pretože samozrejme univerzity v západoeurópskych krajinách mali knižnice úplne inak vybavené, ako to bolo u nás. Tak, čiže tieto pobyty som využívala na to, aby som si zabezpečila študijnú literatúru a to bolo strašne motivujúce, človek si to doniesol. Ešte si pamätám, niektoré veci bolo treba kopírovať, lebo inak to nešlo, ako bez toho. Dnes je to také jednoduché všetko. Naozaj si nájdete, vážte si, že máte prístup k informáciám, ktoré my sme nemali vždy na kolene, sme sa s tým borili. Ale vlastne zároveň to bolo motivujúce, lebo už keď človek investoval do toho časa na nohu, aby tie články, knihy zohnal, tak to už vám nedá v srdce, aby ste ich nechali len tak, ako potom sa aj k tomu pristupuje, takže áno, to musí ísť, musí naštudovať a musí to ísť. A potom zrazu sa to tak rozjasní a ukáže sa jedna cesta, dve cesty. A aj keď to nemá taký dramatický, keď to nemá taký dramatický vplyv na život psycha, možno priateľom áno, mali by sme nejaký klub založiť, áno, na výmenu informácií, bolo užitočné. Čiže u nás zasa, ako môj manžel, on sa síce zaujímal, on podporuje to rozumenie, ale my teda do detailu konverzácie tohto typu nemávame. Ani si nepamätám nejakú, on tak stále akože spozorňuje, aj by chcel ako tomu porozumieť, ale ako povie, vieš čo, ja pôjdem radšej, čo by si potrebovala, čo by ti pomohlo, keby som robil na miesto toho. Takže sme sa naučili fungovať nejako inak. A vlastne to stále aj v domácnosti kope činnosti, ktoré treba zabezpečiť. Čiže mne to svojím spôsobom aj doteraz mi to vyhovuje. Teraz už sú deti v inom veku, že už si ich nemusíme teda si rozdeľovať taxikarčenie a osobné povinnosti, ktoré s tým súvisia, čo je veľmi nápomocné. Ale nie naopak práve, že chýbali potom od toho môjho školiteľa doktorandskej práce, potom chýbali takí ľudia, ktorí by mi niekedy, teraz už spätne viem, čo som mohla robiť inak,
Ale vtedy som nestretla z okolností niekoho, kto by mi to bol povedal. Čiže na nové veci človek sa naučí byť takým veľmi samostatným, lebo má aj zodpovednosť, ako nejaký výsledok tam musí byť a sa človek k tomu musí dopracovať. Na druhej strane to ale neznamená, že je celkom samotná, pretože musí byť dobre zosieťovaný s ostatnými ľuďmi v zahraničí a zjedieť tak, aby výsledky výskumu boli publikovateľné v dobrom medzinárodnom priestore a to bez toho nejde. To nejde to ani bez tej konfrontácie, ani bez toho. Čiže možno je to taká súhra nielen jedného človeka, ale potom napríklad aj to, že človek zajde na nejakú konferenciu a teraz má superspektnú väzbu, alebo niekedy aj není superspektnú väzbu, a možno niekedy aj agresívnu, ale potom sa mimo rozhovoroch sa to napríklad preklopí do úplne niečo, že tá otázka síce možno vyznievala agresívne, ale nebola však celkom myslená a človek si z toho vie zobrať inšpiráciu a vyriešiť tým otázku, s ktorou sa trápil roky. Dlhý čas, roky nie. U vás takisto nejaká najväčšia podpora? Najväčšia podpora, no ako som spomínala, mamku, ja ju spomeniem znova, ona je ten diabol advokát u mňa, i keď protirečí v viacerých veciach. Som veľmi rada, že sa ma pýta také otázky, ktoré sú praktické, ktoré možno niekedy, keď sa bavím s kolegyňami, pre kolegov je normálne dlhšie pracovať, lebo sme v tom celý čas. Ale niekto, kto je mimo vedy, sa spýta, či už nechcem zaviesť počítač. A či už nechcem nechať to a neučiť sa a nepripravovať si tú prezentáciu a tak ďalej. Čiže určite by som povedala mamka, ale aj celkovo rodina, lebo neviem si predstaviť vyrastať v rodine, ktorá je sociálne slabá a študovať to, čo študujem a robiť to, čo robím, pretože síce sú štipendia, ale musí to byť oveľa ťažšie, viem si predstaviť, že pre niekoho, kto je v slabšej rodine, to musí byť oveľa ťažšie, preto som veľmi rada, že som vyrastala v tej rodine, v ktorej som vyrastala. Ale musím povedať, že ako podporu beriem aj všetkých školiteľov a školiteľky, ktoré ma veľmi veľa naučili, niečo dobré, niečo zlé. Každý ma naučil sa ďalej posúvať. A musím povedať, tak ako povedala docentka, že je dobrá tá spolupráca medzi mladšími a staršími, tak takisto ja to tak vnímam. Bez svojej konzultantky v Dubajovej by som nenapísala ten kód, ktorý som napísala. Kvôli tomu, že ona má úplne iný pohľad na to, lebo je z inej generácie, inak myslí nad tými dátami. Nespravila by som to, čo som spravila inak. A len to spoločnou prácou to bolo a bez jej podpory by to nešlo. Takže asi tak. A kariérny bod by som povedala, že som ešte veľmi na začiatku. Určite teraz, no možno tie publikácie, tým, že sa podarilo to PhD dokončiť a že sa mi podarilo získať to miesto. Asi to by som povedala. Ďakujem pekne. Pani docentka, u vás nejaký taký najdôležitejší kariérny bod? Ťažko povedať, ale v podstate asi také najväčšie zadosťučinenie sa mi dostalo, keď som bola v Spojených štátoch, tak som nastúpila na svoj druhý postdoc. Tak profesor, ktorého som bola, v podstate chcel, aby som zosyntetizovala fluorescenčnú značku. Mala to byť nejaká veľmi špecifická ako väzba v proteíne. Podľa publikácie, ktorú odpublikoval jeden známy biochemik, ktorý potom za fluorescenčné značky dostal aj Nobelovú cenu. No tak ako ja som povedala, v ktorej som ešte bola mladá, plná energie, neviem, však samozrejme. Tak sa nám to podarilo, v podstate sme urobili experimenty a vôbec to nevychádzalo tak, jak to bolo povedané. No tak, ako som bola za šéfom, hovorím, pozri sa, akože všetko som urobila tak, ako bolo povedané, spektrum nám vyšlo rovnako, proste musí to byť, niečo tam nie je akože dobre v tom pôvodnom článku. To neexistuje, proste to bol etablovaný, medzinárodne uznávaný. Dobre, potom tak som išla out of the box. No
a urobila som niečo, čo som mala urobiť úplne na začiatku, keď tvrdili v tom pôvodnom článku, že v podstate je to unikátna kombinácia aminokyselín. No ja som si urobila proste rešerš v databáze a vyzeral, akože a vyšlo mi, že to vôbec nie je až také unikátne. A tá kombinácia je vo veľa proteínov a v podstate, že tie moje dáta sú správne. No tak potom hovorím šéfovi, tak ale akože mám to dobre, tak ideme to odpublikovať. Nemôžeš to publikovať, lebo je to v rozpore s tým človekom. Hovorím, no dobre, no ale ako dáta sú dáta. Tak sme to publikovali, no a potom prišli za mnou jeho doktorant, toho pôvodného postdoktorov a hovorí, máte pravdu. Tak to bolo moje najlepšie zadosťučinenie, že som bola tvrdohlava dostatočne na to, že som jednak presadila to, že sme to odpublikovali, pretože to ušetrilo veľa iným vedcom také isté hlavy bolenie, ktorí by robili ten experiment a nevychádzalo by im to. A druhá vec je, že musíte sa odvážiť ako ísť aj proti prúdu občas, pretože to posúva vedu ďalej. Takže asi to by bolo také moje. A kto vám bol takou najväčšou podporou? Ako na začiatku v podstate rozhodne moji rodičia, pretože tí ma dovedli k zvedavosti, k vede a tak ďalej. No a teraz v podstate je to môj manžel, ktorý napriek tomu, že je Američan, prišiel so mnou na Slovensko, čo bol veľmi odvážny krok od neho. No a ešte stále je tu, takže asi tak. Takže toto boli teraz také pozitívne veci, ale možno by ste mohli spomenúť ešte nejaké výzvy, ktorým ste čelili počas vašej kariéry, čo také, či si sa stretli aj s nejakými neúspechmi? Ako ste sa s nimi potom vyrovnali? Ja som už aj spomenula to moje neúspešné prvé PhD, aj ja som zvažovala, či sa k tomu priznám, ale tak nie je to tajné, dá sa to dohľadať, ale na druhej strane, keď hovoríme tu o inšpirácii mladých nových vedkýň, je podľa mňa dôležité vedieť, že asi sa stretne každý aj s nejakým neúspechom, ale aj ten neúspech k niečomu môže priviesť, k niečomu lepšiemu. Čiže ja som to brala dosť som to brala ako svoje zlyhanie, pretože nemám rada, keď niečo nedokončím alebo keď niečo sa mi nepodarí, takže bolo to pre mňa taký menší koniec sveta na chvíľu. Až kým som sa vlastne nenakopla a vlastne nezačala som rozmýšľať, že teda čomu vlastne ja sa chcem venovať, veď aj to ma to nebavilo na tom, teda tá prvá téma, na to PhD, dokonca 3-krát sa mi menila, dokonca bohužiaľ mňa prijímal iný školiteľ, ktorý počas môjho PhD umrel, čiže som išla vlastne pod ďalšieho školiteľa, ktorý teda ma vôbec nemal rád. Čiže bolo tam toľko prekážok, že to až asi nebo samé volalo, že to nemám ukončiť. No a potom vlastne ja som začínala na chirurgii, tam som robila teda to PhD a naskytla sa mi príležitosť po tom mojom neúspešnom PhD, že môžem ísť na interné oddelenie, kde som teda ale že vôbec nechcela ísť, pretože si hovorím, no tak to bude aké nudné, však ja som veľký chirurg, teraz ja chcem rezať a proste chcem akože každý u nás chce byť chirurg a teraz, že ja mám ísť na interné, však tam treba rozmýšľať veľa a tak, hej. No a nakoniec, teda som tam išla, lebo tak si hovorím, tak pobudnem tam nejaké 1-2 roky a potom sa určite niečo uvoľní na tej chirurgii a ja sa tam vrátim. Ono sa síce uvoľnilo, ale ja už som sa tam nevrátila, pretože mňa to začalo tak strašne baviť. Bol to úplne iný rozmer tej medicíny, kde vlastne fakt bolo treba rozmýšľať. Zistila som, že keď som tam prišla, strašne veľa vecí som nevedela. Čiže opäť štúdium a veľa štúdia. No a po nejakých možno po 2 rokoch som sa dostala do štádia, že si hovorím, že tak už rozmýšľam ako Dr. House, hej, že to už je také, že už aj také prípady ma bavia, že také, ktoré sú ťažké, fakt, že konzultovať. Takže, no asi takto, nejako. Pani profesorka, u vás ako? No, tých víziev asi bolo viac. Ja som dokonca uvažovala, teraz to už môže znieť tak až smiešne, ale ja som sa pohrávala s myšlienkou, že ukončím svoje pôsobenie na akademickej pôde a to bolo v čase, to veľmi súvisí s tým, čo už tu pani docentka povedala, že sa treba naučiť, treba byť asertívny a vedieť povedať nie.
Pretože som dospela do takého bodu, keď som mala pocit, že už aj mojich 1000 to-do listov nie je možné manažovať ďalej a že mi to vlastne prestáva prinášať radosť. A vtedy som si tak hovorila, no, asi bude čas, aby som si našla niečo iné. Aj som sa obzerala po profesii, kade ako pýtala sa, ale vtedy zohral takú dôležitú úlohu v mojom rozhodovaní môj otec, ktorý mi položil moju otázku, či ozaj chcem odísť z akademického prostredia. A ja som mu povedala, že ja už nevládzam ďalej. A on povedal, ale to nie je otázka, to nie je odpoveď na moju otázku. Chceš odtiaľ odísť? A tak ma vlastne naviedol na to, on mi potom povedal, vieš, keď sa ty rozhodneš, že chceš odísť odtiaľ, tak to bude dobre. Ale ak odídeš s iným nastavením, tak vždy to budeš mať tendenciu to porovnávať a ako keby sa k tomu neustále vrácať a klásť si tú otázku, či to bolo dobré rozhodnutie alebo to nebolo dobré rozhodnutie. No tak som sa trošku zamyslela, ako samozrejme ja som ho najprv oponovala, ako veľmi tvrdo som mu oponovala, on až to nakoniec vzdala, ale potom som sa predsa len nad tým zamyslela a som si povedala, áno, ja som mal pravdu, je to len o mne, ako si veci nastavím. Tak som začala hovoriť nie. A toto mi veľmi, áno, a urobila som si vlastný rebríček tých vecí, ktoré ma bavia a ktoré sú pre mňa naozaj dôležité. A odvtedy sa veci hýbali tým správnym smerom. Čiže nesmiete mať pocit, nesmiete dopustiť ten pocit, aby vás prevalcoval, lebo tomu pocitu neviete zabrániť, že na vás už páda celý dom. Ale je to o vás, aby ste si tú hranicu stanovili. Ale niekedy je veľmi ťažké, ani ja som to nevidela. Ja som to proste nevidela, tiež som si stále myslela, akože musím zvládnuť, je to urobiť, je to všetko ide. Stále som vždy všetko zvládla, ale nie je to celkom tak. Ale našťastie sa to podchytilo o mnoho skôr. Takže to boli také kritické momenty. A možno z takého len iného súdka. U nás pre naše vedy sú veľmi dôležité monografie, hlavne keď sú v dobrých vydavateľstvách v zahraničí. A tam celý proces je nesmierne náročný. A začína sa, mala som takú jednu skúsenosť, keď som si bola presvedčená, že ten book proposal, ktorý som napísala, je naozaj ako taký masterpiece. A že teda nejdeme cesty, len určite dostanem zmluvu na vydanie. A tu ešte treba povedať, že všetky tie dobré vydavateľstvá vezmú náklady na tlač na seba. Čiže o to je to vzácnejšie, ale o to je to aj ťažšie, ten kontent získať. No, samozrejme, akože prišli negatívne posudky, ale prišli 3 tak povedali, že možno by mala som tam vždy takú kontaktnú osobu a tá osoba teda povedala, že ono by to možno bolo dobré. Vlastne najprv to nebola monografia, ale bolo to, som to dala ako učebnicu vysokoškolskú. Tak medzi riadkami tam bolo, že keby to bola monografia, vedeli by sme to znova dať ako na posudzovací proces a ona v tom vidí, vzhľadom na to bol tí, ktorí sa volali, že series editors, a oni vlastne vidia ako celú tú produkciu vydavateľstva a vedia, čo im aj tematicky a marketingovo pasuje do tohto konceptu. Ja som tak na to pozerala, najprv som si povedala, že nie, to sa Marina nemôže byť, ale potom som nazbierala všetky zvyšky odhady a som jej zavolala. A ona naozaj som pochopila z toho, že to bola jej dobrá rada, lebo ona to vidí a ona je účastná tých diskusí, kedy sa vydavatelia rozhodujú, čo podporia a čo nepodporia na základe posudkov, ktoré dostanú. Čiže ona ma vlastne motivovala, tak som pochopila, že sa netreba vzdať za nejakých okolností a tak som napísala nový book proposal a ten bol potom prijatý. Ale nebolo, čiže vyzeralo to úplne, že nič. A že celá tá procedúra, ktorá trvala neviem, 9 mesiacov, medzi 9 mesiacov a celým rokom, sa zdala, že je úplne mimo, môžem všetko robiť do koša. Nie. Nie je to tak? Len treba hľadať cestu. Ďakujem pekne, pani doktorka, už vlastne aké neúspechy alebo výzvy boli už? No, ako na začiatku by som určite povedala, keďže ešte pred PhD som neprešla žiadnym publikačným procesom, tak za každým, keď vám prišlo major revision alebo reject od časopisu, nie je to príjemné, poviem, zaboli to. I keď viete približne, kam posielate ten váš článok, či na to má do toho časopisu, alebo to nemá, čiže máte nejaké očakávanie, čo bude s tým článkom, ale nikdy neviete.
čo sa stane. Takže to boli asi na začiatku také tie výzvy učiť sa, ako to funguje vlastne a nebrať si to osobne a odosobniť seba a ten článok alebo tú prácu, ktorú niekomu posielam. Celkovo to ja akože mám rada kritiku, mám rada konštruktívnu kritiku, ale dosť sa často spájam so svojou robotou, predsa len je to, že to som spravila, toto som zistila a tak ďalej. A potom niekedy to vie byť veľmi osobné, keď vám niekto to kritizuje. Čiže naučiť sa brať tú kritiku reálne s nadhľadom a že oni nekritizujú mňa, ale kritizujú to, čo som poslala. A veľakrát to zlepší tú robotu, ten článok, ich jednotlivé poznámky reviewerov, zlepšia celkový článok, zlepšia vašu citovateľnosť. Len to nie je niečo, čo vidíte na začiatku, a niečo, čo sa musíte naučiť. Potom tá druhá výzva bol pre mňa určite time management. Povedať si akože priority na začiatku a naučiť sa hovoriť nie, alebo naučiť sa hovoriť, kedy už treba zavrieť počítač. Asi by som to tak povedala. Ďakujem pekne. Pani docentka, vaše nejaké výzvy? Som mala niekoľko takých období, kedy som si myslela, že už nebudem robiť vedu. V podstate také najhoršie to bolo pred tým rokom 2008, lebo som v podstate bola na prvom mieste ako asistent profesor na univerzite v Utahuu. No a v podstate tam bolo nevyhnutné získať veľký NIH grant, to je ako americká národná agentúra a tak ďalej. No a mojou nevýhodou bolo to, že som robila výskum v oblasti tej kardiovaskulárnej oblasti, ktorý je veľmi dobre preskúmaný. Čiže tam je veľmi ťažko si nájsť unikátny nejaký problém, ktorý nerobí nikto iný a proste napísať tie granty tak, aby ste ich dostali. S tým, že som písala granty stále, za každým som dostala proste konštruktívnu kritiku. Všetko je to dobré, ale ste pod čiarou, lebo len top 5% grantov dostávalo financie. No a s tým sa skombinovala v podstate tá moja rodinná záležitosť, lebo mama bola trošku chorá, takže som potrebovala ísť na Slovensko, ju doopatrovať. To by vyhadzovali zase na univerzite v Amerike, že si nemôžem zobrať 3 týždne dovolenky, pretože proste treba robiť a tak ďalej. Takže jedno s druhým sa to v podstate všetko tak zmiešavalo do takej beznadejnej situácie, kedy som si povedala, dobre, skončím s vedou, zoberiem svojich haskáčov, ideme na Aliašku a budem robiť mašera. No a potom sme sa sadli s manželom a hovorím, dobre, tak takéto niečo drastické ideme urobiť, tak urobme úplne niečo drastické, presťahujeme sa cez oceán a prídeme sem. Takže v podstate, ako povedala Renata, v podstate z každej situácie sa dá nejakým spôsobom vykorčulovať, keď zmeníte uhol pohľadu a trošku zmeníte priority. Takže sú beznádejné situácie, sú situácie, kedy ste akože úplne neviete, kam skonopí, ale ako keď si v podstate stanovíte čo je pre vás dôležité, keď sa zmenia priority a čo je vlastne to, čo viete oželieť a viete sa nejakým spôsobom reštrukturalizovať tak, aby vám to vyhovovalo a boli ste spokojní, tak proste dá sa z toho ísť. Čo asi tak. No dobre, takže blížime sa teda k záveru približne. Možno by ste mohli nám teraz povedať ešte, že aké máte plány do budúcna? Čo by ste ešte chceli dosiahnuť v rámci svojej kariéry, alebo možno aj mimo nej? To je veľmi ťažká otázka, lebo ja mám strašne veľa plánov. Každý deň sa mi vynára nový a nový plán. Ono aj som sa naučila, že nie všetky nápady stále treba realizovať, že si to treba sa na to vyspať, lebo na druhý deň už sa to zdá ako totálna blbosť. Ale aj môj priateľ sa zo mňa smeje, teda on sa skôr chytá za hlavu už, lebo ja každý deň niečo zbieram, že ja mám akákoľvek krabička alebo niečo, čo sa dá použiť, už tam dávam kliešťa, už tam dávam komáre, lebo my máme napríklad na chalupe tie azijské potvory komáre, čo možno ste o nich čítali, že tam môžu prenášať rôzne choroby. Ich zberáte?
No ja som prvého chytila a teda hovorím, že počúvaj, že on vyzerá tak podobne ako ten čo prenáša tú horúčku dzenguje. A on, že tak to snáď akože nie, to nemyslíš vážne, že to by bola aká náhoda. To nie je náhoda, to len proste nie každý si študuje toho komára, ktorého chytí, no a boli to naozaj tie. Čiže hneď u nás už boli aj lapače komárov, kolegovia si tam doniesli. Ale teraz najnovšie včera hovorím, že vieš čo, stretla som sa s kolegyňou z parazitiaku a hovorila, že kloše by sme mohli zbierať. To sú tie také, čo lezú po... Vyzerá to jak kliežť, ale je to také strašne otravné v lese. To naskáča aj na ľudí, aj na psov, aj na jeleňov sa to často vysvetľuje. Kloš, áno. Takže teraz zbierame najnovšie toto. Okrem toho, že máme v každej mrazničke, chladničke, máme nejaké vzorky krvi, alebo keďže ja robím aj tú fekálnu transplantáciu, tak máme aj oddelenie na takéto veci, ktoré sa tam niekedy pridajú, čiže no, on už ani nevie, že kde s tým výskumom všade sme, v akej oblasti vlastne zasiahli, takže pre mňa to už nie je nič také nové. Niečo nové zbierame, krabičky potrebuješ, alebo čo na to potrebuješ? Aké krabičky? Do akých pozitívnych? Keďže ja to nájdem hoci kde, tak napríklad máme TikTok, rýchlo vozieme, aby sme mali krabičku a do nej idú potom tie príšery, ktoré ja potom odnesiem na výskum. U nás každý niečo zbiera, totiž to. No, čiže, aká bola pôvodná otázka? Čiže zbierať, zbieram, počkaj, musela krabičky nejaké. No, čiže v podstate ten výskum je nekonečný, tam je nekonečné možnosti, takže ja v tej klinickej parazitológii som sa, musím povedať, našla, toto ma baví, oni sa tam tie možnosti stále otvárajú nové, čiže v tomto budem pokračovať, keďže tá moja terapia vlastne sa používa už v rámci celej Európy, už trošku máme spoluprácu aj s Amerikou, už niečo aj v Afrike, dokonca sa mi ozvali, zatiaľ Ázijci nie, a pritom to pochádza z Ázie, tak na to ešte čakám. Takže len problém nastal ten, že napríklad tá jedna látka z tej trojkombinácie sa nedala tak ľahko zohnať v Európe. Čiže ja ju ešte rozposielam, ale vďaka tomu mám kontakt s tými rôznymi chovateľmi psov a veterinárnymi lekármi. Čiže preto som aj hovorila, že ja nemám ešte tak pochodené tie krajiny v rámci vedeckých nejakých pobytov, ale ja strašne veľa času trávim komunikáciou s tými zahraničnými mojimi klientami v úvodzovkách, ktorí vlastne tú terapiu používajú, pretože to je pre mňa spätná väzba, či to vlastne naozaj funguje. A stále na začiatku som bola taká veľmi skromná, potom ma z toho už môj priateľ sa snažil vyliečiť. Hovorí, že ty nemôžeš byť taká skromná, to prečo tak hovoríš? Lebo ja stále, že niekto sa mi ozval, že no predstav si, že vlastne tá terapia, že ona zabrala, normálne sa to čudujú tí veterinári to v Srbsku, alebo v Chorvátsku, alebo na Balkáne, hlavne tam je veľa tých chorých psov. A ja hovorím, že vážne to zabralo, super, tak ja som si poklopala, čiže boli dní, keď som len klopkala stále, hej, že len nech sa nič nezvrhne a preto ale to je medicína, veď tam nemôže všetko 100% výjsť, že budú aj nejaké neúspechy. No zatiaľ neboli, čiže si zase poklopkám. A čiže vlastne týmto ja nadobudám tie rôzne kontakty a keď sa ma pýtajú ľudia, kde by si chcela hovorím do Srbska? Ale že do Srbska, prebola tam na čo? No lebo tam mám tých mojich, tam je veľa psov, tam je veľa pitbullov, takže ja mám takéto čudné tie akože destinácie, že kam ja sa chystám. No a no asi tak. Pani profesorka, u vás ako? Nejaké plány do budúcna, čo máte pripravené? Plánovanie vždy veľa, ako to je práve dôsledok rozmanitosti aktivít, ktorým sa venujeme a vždy skresnú nejaké nové nápady. Jeden čas teraz to už robím menej, ale som si tak aj písala, alebo kedykoľvek mi nejaký dobrý nápad skresol v hlave, tak som si ho poznačila, skôr ako by som na neho zabudla. Ja som skôr človek, ktorý ide malými krokmi. Ja som nič z toho, čo sa podarilo dosiahnuť, ja som to do istej fázy som to neplánovala veľmi. Ale proste utvorila sa príležitosť a tak som sa im chopila. Čiže je to skôr o tom pozorovať, čo vám život núka a z toho si vyberáte tak, aby vám to prinášalo aj radosť. Samozrejme aj prácu, ale výsledky práce aj samotný proces radosť prináša. Čiže drobné kročiky a určite sa niekam dopracujete. Pani doktorka. No tak akože takých krátkodobých plánov, tak robíme zaslepenú štúdiu na tie jednotlivé modely, ktoré sme postavili. To znamená, že zbierame vzorky, o ktorých teraz nič nevieme a nechávame ich zatriediť. To je asi také, že teraz. A potom samozrejme ďalšie spolupráce. Jedného dňa možno teraz sa keby, že sa dalo, sa tam
dostať nejak vyššie, určite by som chcela ostať vo vede a mať tie vyššie ambície ešte, ale akože z osobného hľadiska chcela by som si nájsť partnera, ktorý podporuje tento životný štýl. Ešte sa nepodarilo a mať asi rodinu a nejak to sklbiť spolu s tou vedou. Asi to sú také tie hlavné plány. A pani docentka? No tak ja už v princípe som, aby sa dal povedať, že blížim sa ku koncu, by som povedala, kariéry, ale chcela by som v podstate dotiahnuť tie dva veľké projekty, na ktorých robíme, pretože má to veľký význam pre v podstate celú spoločnosť, keďže civilizačné choroby tým, že celá populácia starne, sa stávajú viac a viac častými, ako by som povedala. No a má to aj ako personálny aspekt, lebo mali sme v rodine ako ľudí, ktorí mali Parkinsona a Alzheimera, takže je to, viem, aké je to devastujúce, takže ako tomu by som chcela teda venovať zvyšok nejak svojich síl a schopností. No a v princípe bola by som rada, keby aj zo pár študentov, doktorantov potom pokračovalo v tom, čo sme nejakým spôsobom nakopli. A na záver je ešte niečo, čo by ste odporúčili začínajúcim vedkyniam alebo študentkám? Myslím si, že je veľmi dôležité si v podstate rozmyslieť, čo sú vaše priority, čo ste ochotní obetovať a čo nie ste ochotní tolerovať. V podstate človek si musí vážiť sa samého seba a vo vede je veľmi dôležité byť spokojný, alebo proste, aby ho tá veda bavila. Že ako náhle robíte niečo, kde máte pocit, že je to v podstate nejaká činnosť ako Sisyphos, ktorý tlačí ten kameň hore kopcom a nevidíte svetlo na konci tunela, tak v podstate to vás vyslovene vyčerpá a nemá to zmysel, pretože nikde to nevedie. Čiže treba si nájsť takú správnu rovnováhu medzi tou prácou, aj keď veda nie je vlastne prácou, to je skôr také poslanie, pretože veda sa nedá robiť len akože od 8 do 4 a padla. Proste zasahuje do všetkých možných aspektov aj rodinného života, ale treba si nájsť aj takú tú činnosť mimo, alebo relaxačnú činnosť, aby ste proste vedeli získať tú energiu späť. Keď sme boli v štátoch, tak sme robili skalolezectvo a to bolo úplne super, pretože keď je človek na stene a musí liesť, tak akože to vám vyčistí hlavu 100%, nie? Tam nebudete rozmýšľať nad nejakým vedeckým problémom, alebo ste rozmýšľať na to, aby ste nespadli a nezabili sa. Takže ako proste je to trošku taký extrémny šport. Nie je to extrémny šport, je to bezpečný šport, ale v podstate každý si musí nájsť niečo, čo vyváži tú námahu a tú energiu, čo vynakladá v tom výskume, vede, výuke a tak ďalej, aby sa vedel proste reštartovať a mohol prísť s novými myšlienkami, s nejakými novými nápadmi a s iným pohľadom na nejaký problém. Asi tak. Ďakujem pekne. U vás ešte nejaké odporúčania pre začínajúce výskumníčky? Chceli by ste niečo? Tak ja by som možno len tak povedala, že ani nie je to nejaké odporúčanie, ale skôr také moje pozorovanie, že všetky tie také ženy vedkyne v mojom živote, ktoré som spoznala, tie také už zrelejšie a vlastne skúsenejšie, ktoré si ja veľmi vážim a boli niekedy aj môjim vzorom, alebo teda sú aj môjim vzorom, alebo tak aspoň čiastočne som si niečo od nich zobrala a veľa sa naučila, boli všetky veľmi skromné osoby, také. Neboli to introverti, to určite nie, ale boli to, teda oni stále sú veľmi také príjemné, dobre sa s nimi debatuje, je to úplne podobná atmosféra, ako teraz tu sedíme, že to z tej osoby cítiť, že nie je to niekto namyslený, kto sa niekde rád iba prezentuje, ukazuje a pritom tie výsledky možno za ním nie sú.
Čiže skôr tie také najlepšie vedkyne, ktoré som stretla, boli vždy práve tie, o ktorých možno ani veľa ľudí nevie, že sú, ale pritom dokázali strašne veľa vo vede. Takže asi začať s nejakou takou, keď už začnú mladé vedkyne pracovať, začať nejakou takou zdravou skromnosťou, ale zároveň nebyť až tak príliš skromný, ako som bola ja, že za všetkým hľadať niečo, že to sa určite zosype celé toto. Takže možno len taká menšia rada. Pridám, akademická pokora je veľmi dôležitá, ale ja by som k tomu hlavne posúva človeka ďalej, ale spoločne so schopnosťou pochybovať. Je úplne fajn, keď pochybujete o tom, čo robíte, či je to dobré, či to nie je dobré. Ak by ste si boli 100% istí, tak už nebudete robiť vedu, alebo viete to robiť v nejakej fáze, ale vlastne schopnosť pochybovať a neustále klásť otázky je základom. Toto si treba určite ponechať. Dokonca nielen ponechať, tak si to pestovať a neopúšťať to. No ja by som asi prvá rada že choďte do tej vedy, skúmajte, badajte, dávam to do života veľa, nie len do kariérneho života, mám na mysli do súkromného života. Naučí vás to neskutočne veľa a spoznáte sami seba pomocou vedy, podľa mňa. A ďalšia rada je, asi by som povedala, že choďte sa pýtať, klopte na dvere. Možno je z vás niektorá, keď ste študentky, sa možno bojíte z niekoho osloviť, alebo čo, nebojte sa. 99% ľudí, aj keď má len 5 minút, vám ho bude venovať, lebo chce, lebo vie, že nám boli dvere otvorené, nám bola pomoc ponúknutá. Čiže verte, že keď máte hociakú otázku, pýtajte sa, klopte, opravujte. Verte, že staršie kolegyne vám povedia, že keď ich reálne opravujete a že sa stretnete v iný čas. Ale radšej sa spýtajte, ako keby ste nedostali odpoveď na tie otázky, ktoré máte. A je podľa mňa veľmi dobré si nájsť niekoho, ku komu koho by ste vybrali ako mentorku. To znamená, že keď vidíte sa v niekom, vedecky, nevedecky, sa s ňou dať dokopy. To je asi taká rada. Dobre, že ste začali s tými otázkami, že treba sa pýtať, lebo aj tuto sa nás pýtajú študenti, čo sú tu na takými, mohli by sme niektoré z otázok to povedať, neviem čo vy na to. Napríklad to je, že keď všetky pôsobíte na akademickej pôde, nie ste spoločnosťou stereotypne vnímané len ako učiteľky. Nie, nemyslím si ako univerzitný pedagóg, aj keď je učiteľ, tak rozhodne momentálne už to je v tej rovine, že je to aj vedec, takže nemyslím si, že je tam ten taký stereotyp. Aspoň nie, určite nie v prírodných vedách, teda po filozofii, ale nemyslím si. Nemyslím si, že to vyplýva z podobných vecí. Každý má v svojej pracovnej zmluve zložku pedagogickú a zložku vedeckú výskumnú. Ale nie je to len o tom, ale ľudia idú do týchto pozícií s týmto vedomím. To som chcela povedať. Nie, že robím to, čo mám v pracovnej zmluve. Máme tu ešte potom ďalšie otázky. Ako podľa vášho názoru vníma verejnosť vedkyne v súčasnosti? Myslíte si, že stále pretrvávajú nejaké predsudky alebo bariéry, alebo sa situácia mení k lepšiemu? Tak z historického aspektu by som povedala, ako nemyslím si, že ženy ako vedkyne sú nejaká rarita, ako rozhodne nie. Skôr si myslím, že v našej spoločnosti pretrvávajú rozdiely medzi ohodnotením žien ako vedkyň a mužov ako vedcov. A v podstate je to vo všetkých profesiách. Slovensko je na tom dosť zle v tomto smere, kde vlastne ženy majú až 20 alebo 30% nižšie ohodnotenie za tú istú prácu ako muži. Takže pramení to z toho takého toho historického predpokladu, že muž je živiteľom rodiny, čo v súčasnej dobe a modernej spoločnosti vôbec neplatí. Takže asi toto ešte stále pretrváva. No a v princípe ide aj o to, že ženy sa viac vedia nejakým spôsobom obetovať
nevedia sa tak až tak dobre predať ako ich mužské naprotivky. Čiže v podstate treba sa naučiť byť asertívny a v podstate nie sa nejako vychváliť do nebies, ale treba sa vedieť naučiť sa predať. Proste nehambiť sa za to, čo viete a aké máte schopnosti, pretože momentálne je to potrebné proste aj pre získanie nejakých tých pobytov zahraničných uvedení, alebo vo všeobecnosti v práci je potrebné vedieť sa nejakým spôsobom dať si svoju hodnotu, tak by som to asi povedala. Ďakujem pekne. Ja si myslím, že už asi aj stačilo, nie? Mohli by sme sa presunúť k nejakým spoločným diskusiám pri občerstvení. Ak budete mať nejaké otázky, tak ešte chvíľku tu ostávame, takže môžete sa potom napriamo opýtať našich hostí. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli, bolo to super, ďakujem aj našim hostkám a vážime si, že ste prišli do